keď vyrastal som v prírode, kde všade naokolo to kvitne. Sú to luky 7, sú to polia, sú to Janíkové role, kde to vonia, kde sa pestovalo konope a polia. Boli pohromade pokope a stoja. Tam teraz králikár, nepochopte, že nedávam to zo seba len kvôli tomu, že som si uletel niekam, kde bol prievan, ale som sa postavil na zem. Teraz pozerám sa naspäť a zistujem, že som čo? Zistujem, že som blázen. Dostal som nálepku, že ja som ten chorý, ktorý vidie celý svet more divne. Lenže dnes ste to vy, ktorí boli zapredané nehreším zvine. A je to tak, ako by som mohol povedať to slušne, aby som neurazil nikoho. Ja to neviem, pochádzam z Petržalky, a keď to pochopíš, tak potom týmto slovom ťa ukončujem teraz ja. Áno. A prečo by som ho ukončil? Lebo čo oni robia furt, ne? Janíkové role plné konope, lenže vy ho zakazujete, nemáte to v hlave pokope. Tak už konečne vy pochopte, že Farmanovi vám diktuje, ako to bude, ako budú Slováci žiť, akí budú zdraví, akí budú zdraví, alebo chorí, komu vyhovuje. Nevzdelané deti, nevzdelané publiku nepovie ti, že vidí do tvojej hlavy, aký máš so Slovenskom ty zámer pravý. Hlavy, neviem kde sa to pohybuje, ja sa snažím žiť niekde v strede, ale keď sa pozerám dopredu pred seba a tam stojí senior Kotleba, zdvíha on svoju pravicu hore a ja kúkam na ňu, čo je more? Čo ty tu na mňa zazeráš? Veď nevieš povedať ani H, takže ty si káh, aby si povedal. Nebudem sa obúvať a do neho, pretože ho už zničili chlapci dávno predtým. Ako každého jedného holohlavého fašistu v Petržalke prepli im hlavy, keď ich namotali na svoje pravdy. Namotali na svoje pravdy. Že pamätaj, ty sa neháš za svoj názor, ktorý vyjadriš ty na túto dnešnú dobu, ktorú vidíš, pretože pred 30 rokmi bol svet iný. Nezažívali sme my takéto stále dookola, stále je to jedno, či to je v Bratislave alebo Šarišské Dravce, Nové Zámky, všade známe tváre, je to tak. Pozdravujem Freestyle, Island, Prístav, Eastman. Sekundičku.